U ruskim Keresture nie dve jahodárov. Jeden zo najväčších, Vladimír Džudžar, ktorý ich počal pestovať pred 4 rokami, peršel zahrady a o roky na poľu. Na poľu ešte 2 týždni verovatno nebude. A tu už oberáme skoro týždeň u zahrady. I komu plasujete? Prichodzi jeden človek nakúpec zo Nového Sadu. On prichodzi, evo i prvej bol. Ani nečeka da še všetko pooberá, tako i noši. U zahrady včasná sorta Hani a na poľu kus poznejší Alba i marmeláda. Dneška išli 150 dinári. Teraz, jak ďalej bude, uvidíme. A prichádza vám kupci, to ty zo Zvalalu, obyční kupci domu prichádza? Nabehujú. Znam tak ľudze, co berú gajbojčku, prídu vežňu gajbojčku i dochádza oni to. Po slovoch našeho sobešedníka, to rok výhodnejší za perší jarní plody. Spadnul len jeden veľký dyšč, prešlo o víkendu, tak keď chvíľa potrima toho roku na jahodok bude i zarobku.